Nachádzame sa v rekreačnej zóne Tomky na Záhorí. Zadaním investora v podstate bolo na mieste pôvodnej áčkovej chaty zopakovať v podstate rekreačnú funkciu s novou dispozíciou a s novým vnútorným členením tak, aby vyhovala potrebám mladej rodiny na víkendovú rekreáciu. Ambíciou návrhu bolo dodržať pôvodné tvaroslovie pri zmene tej vnútornej dispozície, avšak dizajnovo sa možno posunúť do súčasnosti. Chceli sme tú chatu otvoriť, naliať do nej možno čo najviac priestoru funkčne využiteľného aj za použitia nejakých súčasných materiálov. Sme vnímali v podstate kvality prostredia, či borovicového lesa alebo jazera rovnocenne. Tak sme si povedali, že vlastne na obidvoch stranách spravíme vlastne drevené terasy, ktoré nám umožnia to, aby sa z exteriéru dalo pekne plynulo prejsť do interiéru a zároveň na druhej strane výjsť alebo opačne. Celý interiér je v podstate aj prepichnutý vizuálne, ktorý proste prepláva z jednej strany na druhú. Ja som vôbec neuvažoval o tom, že by sme navrhovali nejakú inú chatu, iný tvar. Skoro všetky tieto objekty, ktoré tu sú, mali toto tvaroslovie. Z niektorých sa teda stali v podstate veľké hrady, čo je podľa mňa celkom škoda. A tak sme si povedali jednoducho, že není iná cesta len podržať ten tvar, aký tu bol, akurát mu dať teda tú novú formu. Jedna vec, čo naozaj všetkých nás zaujala, taká tá viacpohľadovosť, to znamená ten prechod cez tie dva priestory, les a jazero. A to naozaj funguje fantasticky. Je to neuveriteľne vzdušný, voľný priestor. Všetci máme z tých chatiek taký pocit takého ako niečoho malého, veľmi by som povedal takého stiesneného, ale tu ten vôbec pocit neexistuje. Tu naozaj je to veľkorysé, príjemné a voňavé.